Elizabeth Hajk, Zasvetenie. Kapitola 20. Ajurvédy. Znovu som denne pracovala v ateliéri. Raz pri práci ma zrazu prepadol neznesiteľný nepokoj. Mala som náhle pocit, že vlastne nič nerobím. Čas ubieha milovými krokmi. Jeden deň plinie ako druhý, a ja nič nerobím. Nič? Pýtala som sa sama seba. Akože nič? Pracujem celý deň, študujem, čítam celé knižnice, keď som unavená, hrám na klavíry. Ako to, že nič nerobím? Myslela som na uplynulé roky a počula som odpoveď. Nič si neurobila, vôbec nič, aby si zmiernila utrpenie druhých. Byť manželkou, byť matkou, byť sochárkou to všetko sú tvoje súkromné záležitosti. To je pravda. Ale čo som mohla robiť? Za uplynulé roky som čakala, že mi vyššia sila dá pokyn, čo mám robiť, ale nikdy som hlas nepočula: Ako mám vedieť, ako a čo mám robiť? Dnes sa musím usmievať nad bytosťou, ktorou som vtedy bola. Aký naivný je človek, aký nevedomý. Ako by mohol byť spolupracovníkom na veľkom diele niekto, kto sám nedospel k cieľu, keď sa dosiaľ nevyrovnal sám so sebou? Ale každý človek, ktorý sa prebudí a vidí cieľ života, musí prejsť tou detskou chorobou, že chce hneď spasiť ľudstvo namiesto toho, aby najskôr spasil sám seba. Naozaj, vyššie sily sa už postarajú o to, aby sa každý nováčik vyliečil z tejto naivnej predstavy. Nebola som však vtedy ešte vyliečená a chcela som urobiť ľudí šťastnými. Od svojho slávnostného sľubu som ani na minútu naň nezabudla. Prišli rôzne pokušenia, ktoré pre mňa pokušeniami neboli. Bolo dosť mužov, ktorí chceli uspokojiť svoju rozkoš. Hovorili, že ma ľúbia, ale videla som jasne, že si mňa, to, čo skutočne som, ani nevšimli. Chceli jednoducho telesnú lásku. Ako by ma to mohlo zaujímať, keď som raz nazrela do nástrach prírody? Ani mojej márnivosti také žiadosti nelichotili. Naopak, považovala som za ponižujúce že muži chceli stále znovu moje telo. Hovorila som o najvyššej filozofii. Muž, ktorý sa vydáva za priateľa, bol nadšený mojou inteligenciou a pri najbližšej príležitosti ma chcel poboskať. Chcel azda poboskať moju inteligenciu? Iný bol nadšený mojim zmyslom pre hudbu. Keď som v spoločnosti hrala na klavíri, hovoril, že zbožňuje hudbu. Poboskal mi ruku a pozeral sa mi hlboko do očí. Ale s akou zmyselnosťou? Ach, už som poznala také zbožňovanie hudby. A smiala som sa mu. Aké nudné! Naozaj ma priťahovala hudba, filozofia, psychológia, umenie a veda. Ale zistila som, že väčšina filozofov, psychológov, astronómov, vedcov, umelcov aj iných mužov považovala sexualitu za ešte oveľa zaujímavejšiu. Úbožiaci, čo im ostane, až raz stratia svoju mužnosť? Prázdnota, ich vlastná strašná prázdnota. A muži mi chceli dokázať, že svoj život márnim, keď nevychutnávam pri každej príležitosti sexuálne pôžitky. Aké ponižujúce. Vári muži vidia iba po hlavie, Nevedia byť jednoducho ľudskými bytostiami nad a mimo úrovne sexu, ako deti, ktoré sa spoločne hrajú pre radosť z hry, a nie preto, že sa hra nejakým spôsobom zaoberá sexom? Veľa ľudí sa venuje hudbe, umeniu, hra divadlo a zaoberá sa psychológiou iba preto, aby mohli získavať nových partnerov. Biblia hovorí: ak nebudete ako deti, hovorím vám, nevojdete do kráľovstva nebeského. Ako hlboko som pochopila túto pravdu, keď som musela vidieť nepokoj a nespokojnosť ľudí žijúcich iba pre sexualitu. A títo úbohí, prázdni ľudia si mysleli, že svojou ľahostajnosťou svoje pudy potláčam alebo hrám komédiu. Vždy som sa prísne analyzovala, Nikdy som nemala jedinú myšlienku, ktorá by ma priťahovala k nejakému mužovi. Ľúbila som manžela hlboko, ale už nie ako žena muža, ale ako človek človeka. Nebolo to pre mňa pokušenie. Nebol to boj a nebolo to víťazstvo nad mojimi žiadosťami. Pretože som netúžila po žiadnom mužovi. Od tej noci keď som jasne spoznala podvod prírody v telesnej láske, som sa už necítila byť ženou. Tej noci som sa stala ľudskou bytosťou, podstatou, ktorá netúži po sexe. Podstata je predsa bezpohlavná. Nie je polovičkou niečoho, čo hľadá na doplnenie druhú polovičku. Podstata je celistvá. A keď si človek túto pravdu uvedomí, Telo počúvne. Rozmýšľala som v ateliéri nad týmito vecami a zrazu som dosiahla rovnaký pocit ako pred rokmi, keď som sa cvičila v prenášaní myšlienok a nemohla som žiadnu myšlienku prevziať a vykonať. Niečo ma ťažilo na prsiach, že som ledva mohla dýchať. Odložila som modelované drevo a sústredila som sa. Zrazu som znovu pocítila po mnohých rokoch zvláštne šteklenie na celom tele a znovu som počula dobre známy hlas, ktorý som toľko rokov nepočula. Prečo zanedbávaš svoje duchovné schopnosti? Ako ich nemám zanedbávať? Čo môžem robiť? Pýtala som sa. Ty vieš veľmi dobre že keď má niekto vrodené schopnosti pre hudbu, sochárstvo alebo iné umenie, ešte to neznamená, že je umelcom. Musí svoje nadanie rozvíjať. Docieli to iba cvikom, cvikom a znovu cvikom. Nadanie bez usilovnosti a usilovnosť bez nadania nie je umením. Keď však spojíš nadanie s usilovnosťou, potom je to pravé umenie. Máš nadanie, ktoré jednoducho nechávaš ležať ľadom. Schopnosť prejaviť ducha. Cvič, cvič, cvič. A staneš sa umelcom v kráľovskom umení, ktoré je nad všetkými ostatnými umeniami. V umení bez umenia. Srdce sa mi rozbúšilo. Roky čakám na vnútorný príkaz, čo mám robiť, Nikdy som nedostala odpoveď. Neostáva mi nič iné, ako pracovať a plniť denné povinnosti, ktoré odo mňa žiada život. Učila som sa psychológiu a sochárstvo. Oba smery sa dobre doplňali. Keď som robila portréty, zaoberala som sa hlboko duševným postojom svojich modelov. Všetci ľudia boli zaujímaví a čím hlbšie som do nich nazrela, tým lepšie hlavy sa mi podarili. Poznala som, že portrét a psychologická analýza je jeden a ten istý druh práce. Pri práci na buste nejakej osoby som súčasne dávala psychologickú radu a všetci, ktorých som modelovala, ostali so mnou navždy duševne spojení. Aj monumentálna práca, veľké kompozície mi poskytovali veľkú radosť. Koncentrácia mi otvárala stále nové dvere k novým pravdám, ale v hĺbke duše som bola smutná, že už nepočujem hlas. Bola som suchá ako piliny a mala som pocit, že som stratila spojenie so silou pochádzajúcou z nejakého veľmi vysokého prameňa. A teraz tu toto spojenie je znovu a hovorí, že sa mám cvičiť v umení bez umenia. Ako mám cvičiť? Existujú také cvičenia? Nikdy som o nich nepočula. Znovu som počula zretelne vo svojom vnútri hlas. Hľadaj. Hľadať? Kde a ako? Pýtala som sa. Odpoveď už neprišla. Ten večer sme boli pozvaní k priateľovi, ktorý mi ukázal jogistické cvičenia a riadené vedomie, keď som bola blízko smrti a tak ma zachránil. Boli sme veselí, muži spomínali na školu a ja som si prezerala jeho knižnicu, ktorá ma veľmi priťahovala. A našla som zaujímavú knižku. Opýtala som sa, či si ju môžem požičiať. Samozrejme povedal náš priateľ. Vybrala som si knižku a sadla si k mužom. Požiadala som priateľa, aby nám rozprával, kde a ako sa naučil jogistické cvičenia, ktorými ma vyliečil. Rozprával, že bol raz v Indii u jedného maharadžu na polovačke na tigre. Počas nej sa mu splašil kôň a vyhodil ho tak nešťastne zosedla, že spadol na chrbát a už nemohol vstať. Odniesli ho do jeho izby. Maharadža ho navštívil a opýtal sa, ktorého zo svojich lekárov k nemu má poslať. Anglického alebo indického. Priateľ si želal anglického. Ten mu predpísal rôzne upokojujúce lieky proti bolestiam a poradil mu, aby ostal v pokoji v posteli plynuli dni a týždne a on stále ležal bezmocný. Nemohol ani vstať, ani pohybovať krkom a chrbtom. A tak uplynulo 6 týždňov, ale bolo mu čoraz horšie. Vtedy ho Maharadža navštívil znovu a povedal. Želali ste si anglického lekára, tak som vám ho poslal. Lieči vás už 6 týždňov a váš stav sa zhoršuje. Odporúčam vám, aby ste požiadali o radu môjho indického lekára, môjho ajurvédika. Mohol by vám pomôcť. Priateľ poprosil Maharadžu, aby k nemu poslal svojho ajurvédika. Čo znamená ajurvédik? Opýtala som sa. Slovo ajurvédik označuje človeka zasveteného do ajurvéd. Védy sú indické posvetné knihy, najvyššia filozofia na svete. Pozostávajú z rôznych častí. Ajurveda je veda o zdraví, obsahuje všetky tajomstvá ľudského tela, choroby, liečenie a uchovanie zdravia. Zasvetenci poznali už pred 5-6 tisíckami rokov napríklad tajomstvo a spôsob, ako nahradiť zranené orgány tela zdravými orgánmi z mŕtvol vykonávali najneuveriteľnejšie operácie. Dokázali nahradiť slepé oko zdravým. Dokázali to pri ľuďoch aj zvieratách. Dokázali nahradiť aj celú nohu. Vedeli, že príčinou chorôb sú miliády neviditeľných živých tvorov. Dnes im hovoríme baktérie. Vedeli však aj to, že baktérie sú bunky neviditeľného démonického ducha ale západní vedci s výnimkou niekoľkých zasvetencov ako Paracelsus sa nikdy ani nepokúsili pátrať v tejto oblasti. Zlý duch obsadí jedného alebo viac ľudí a keď sú vibrácie človeka v súlade s vibráciami zlého ducha, ochorejú. Existujú však aj ľudia, ktorých vibrácie sú iné ako démonové. A títo ľudia neochorejú sú, ako to nazýva západná veda, imúnni. V starých indických knihách sú všetci zlí duchovia chorôb opísaní, sú dokonca vyobrazení na farebných obrázkoch. Sú to strašné postavy. Každá má charakteristický tvar a charakteristickú farbu. Tak napríklad démon moru je čierny netvor, Mor sa nazýva tiež čiernou smrťou. Duchom inej, tiež smrteľnej choroby, je žltý démon. Choroba, ktorú spôsobuje, sa nazýva žltá horúčka. Duch Lepri má hlavu podobnú levovi a je známe, že malomocných možno spoznať diaľky podľa výrazu ich tváre, ktorý sa podobá levovi. Zápal plúc spôsobuje ohromný červený démon ktorý je akoby upletený z ohňa a plameňov. A tak ďalej. Každá choroba pochádza z posadnutosti rôznymi démonmi. ich! Prerušila som rozprávanie nášho priateľa. Čo to hovoríte? Zápal plúc pochádza od ohromného červeného démona? Aké zaujímavé a zrazu sa mi vynorila spomienka z detstva. Znova vidím brata, ako sa zdesene vstýči na posteli a reve, celý bez seba, hľadí s vyvalenými očami jedným smerom. Mama, mama, červený muž ide proti mne, mama, pomoc! Máva malými rúčkami, ako keby chcel zadržať neviditeľného nepriateľa. A potom zamdlie a mama povedala. To, čo vidí, nie je skutočnosť. Má halucinácie. Vedela som dobre už vtedy, že červený muž bol pre dieťa skutočnosťou, ako sa zdá, objektívnou skutočnosťou, ktorú Indovia poznali už pred mnohými tisíckami rokov. Pretože skutočnosť nie je iba to, čo môžeme uchopiť rukami a vidieť očami. Rozprávala som svoju spomienku z detstva. A náš priateľ však nebol prekvapený. Chorý vidí týchto démonov často v okamihu, keď ho posadnú. Niekedy aj neskôr počas choroby, keď s démonom bojuje. Keď však o tom hovorí, hovorí sa, že má horúčku a halucinácie. Nikto nemyslí na to, odkiaľ pochádzajú tieto obrazy v predstave chorého, keď chorí na to nikdy nemysleli. A prečo tí, čo ochorejú na rovnakú chorobu, vidia vždy rovnaké obrazy, hoci sa vôbec nepoznajú a nikdy sa nestretli? Potom náš priateľ ďalej rozprával, že Maharadžou Ajurvedik bol veľmi láskavý, mladý a jemný int, s ktorým neskôr uzatvoril veľmi intimné priateľstvo a s ktorým si dosiaľ dopisuje vyšetril reakcie jeho nervových reflexov, potom odišiel a doniesol lieky, ktoré mal užívať trikrát denne. Keď sa lúčil, povedal s úsmevom. O tri dni budete znovu sedieť na koni. Náš priateľ si vzdychol a neveril tomu. Na druhý deň ráno už mohol pohybovať hlavou. Potom znovu prišiel jurvedik, Znovu mu dal tabletky a prikázal mu robiť niekoľko dýchacích cvičení, spojených s riadeným vedomím. Popoludní si mohol sadnúť a cítil v chrbtici šteklenie, ako keby do neho prúdila nová životná sila. Na ďalší deň ráno mohol vstať, urobiť niekoľko krokov po izbe, potom zjedol s ohromnou chuťou obed a neskôr šiel do záhrady, na tretí deň sa zobudil čerstvý a čulý a vyšiel si na koni. Potom sa s ajurvedikom stali dobrými priateľmi. Náš priateľ sa ho raz opýtal, čo mu dal, že sa ako zázrakom uzdravil. Naša veda sa odovzdáva z otca na syna, povedal Ind. Keď je syn zasvedcovaný, musí najskôr zložiť ťažkú prísahu, že toto tajomstvo za žiadnych okolností neprezradí. Ešte nikdy nikto túto prísahu neporušil. Nemôžem vám prezradiť tajomstvo liekov, ale môžem vám veľa povedať o našej vede. Liek, čo som vám dal, je zlúčenina zložená prevažne zo zlata. Táto zlatá zmes však nie je iba mŕtva hmota. Môžeme ju nazvať živým zlatom sme s niekoľko týždňov zahrievali v hermeticky zatvorenej miske pri miernej teplote v chemickej peci. Týmto postupom sa v mŕtvom zlate rozvinú vlastnosti, ktoré potom možno nazvať živým zlatom. Viete, že ak udržujete zlaté vajce 3x7 dní pri rovnakej teplote 40 stupňov, vyliahni sa z neho kurča. Ak však vajce vystavíme na 10 minút teplote 100 stupňov, stvrdne a nikdy z neho nebude kurča. Rovnako je to aj so zlatým prípravkom. Niekoľko týždená rovnomenná teplota vyvíja v zlate energiu, ktorá má rovnakú vibráciu ako životná energia. Táto energia stojí vysoko nad atómovou energiou. Zlato sa vyvíja pod zemou milióny rokov pomalým procesom z obyčajnej hrubej hmoty Zeme. Keď tento proces vyvíjame ďalej, môžeme zlato premeniť na inú hmotu, ktorá je nabitá touto najvyššou energiou. Rovnako ako môžeme zmagnetizovať obyčajné železo, môžeme vyvinúť z obyčajného zlata magnetické alebo živé zlato. Magnetizmus zlata je ale oveľa vyššia energia ako magnetizmus železa. Má rovnaké vibrácie ako naša životná energia. Táto energia je sám život a pôsobí na všetkých živých tvorov ako zázrak. Človek je ako živý magnet, nabitý najvyššími energiami. Ako magnet časom stráca svoj náboj, stane sa však znovu magnetickým. Keď do neho vedieme elektrický prúd, človeka môžeme touto energiou znova nabiť. Sídlom životnej energie je chrbtica, miecha. Vy ste mali poranený tento najjemnejší orgán a napätie životnej energie veľmi pokleslo. Váš organizmus sa nedokázal sám zotaviť, pretože boli poranené práve liečivé centrá. Tabletky znovu nabili vaše nervové centrá. Príroda sa tým dala do pohybu a teraz ste znovu zdraví. To je celé tajomstvo. Vidíte, Maharadža je už starý. Chce však ešte prejaviť svoju možnú silu každý deň u svojej najmilšej manželky. Pomocou týchto zlatých práškov sa mu darí udržať si schopnosť mladého muža. Príroda už jeho telo nemôže sama od seba zásobovať touto energiou. Ale prípravok dáva do pohybu jeho nervové centrá a to stačí, aby jeho pohlavné orgány boli denne nabité. Náš priateľ sa opýtal Ajurvedika. Prečo udržiavate svoje vedomosti v takej tajnosti? Prečo to musí byť tajomstvo, Prečo nemôže mať celé ľudstvo úžitok z požehnania týchto vedomostí? A prečo neodovzdávate tieto poznatky anglickým lekárom? Ajurvedik chvíľu pozeral pred seba a potom povedal. Na výrobu tohto prípravku je potrebné, rovnako ako vajce potrebuje na oplodnenie kohúta, aby život prešiel z latentného stavu do aktívneho. To znamená zdroj síly, ktorý privedie latentné sily zlatých molekúl k aktivite a vytvorí z mŕtvej hmoty zlata živú hmotu. Týmto zdrojom síly je sám človek. Plodnú silu možno prejaviť nielen telom, ale aj na inej úrovni ako energiu. Hypnotizer napríklad prejavuje svoju plodnú silu na svojej duchovnej úrovni a môže preniknúť dušou iných ľudí a tam priviesť rôzne sily z latentného stavu do aktívneho. Tak ako jeho semeno v bunke privedie život do pohybu a k rozvoju. Aby sa spustil istý proces v rôznych hmotách, v tomto prípade v zlate, človek potrebuje vyžarovanie vlastnej životnej energie. Keď však túto silu vydáva svojimi pohlavnými orgánmi, automaticky prevádza svoje nervové centrá potrebné na vyžarovanie životnej energie v netransformovanej prvotnej forme do latentného stavu. Tieto nervové centrá sa otvárajú alebo zatvárajú automaticky. Muž riadi túto energiu buď do svojich pohľavných orgánov, alebo do svojich vyšších nervových centier. Nemôže však svoju životnú energiu riadiť súčasne do obidvoch. Istotne chápete, že ak zasvecuje otec syna do tejto vedy, syn musí súčasne s prísahou mlčania zložiť aj prísahu absolútnej zdržanlivosti. Preto syn získa zasvetenie až potom, keď je ženatý a má niekoľko detí aby reťazec nebol prerušený. Ukážte mi západného lekára, ktorý by žil kvôli tomuto poznaniu v úplnej zdržanlivosti. Podľa našich skúseností chce väčšina vašich lekárov naopak zarábať poznaním čo najviac peňazí, aby mohli ukázať svoje najnižšie pudy. Boli u nás už mnohí a chceli z nás vylákať naše tajomstvo rôznymi prostriedkami. Videli sme, že chcú pomocou týchto tajomstiev zarobiť imanie alebo uspokojiť svoju márnivosť a stať sa slávnymi. Molčali sme. Je smutné, že cudzia moc dala niekoľkých našich ajurvedikov múčiť, pretože nechceli vyzradiť tajomstvo. Od tých čias cudzinci už nenachádzajú žiadného zasveteného ajurvedika. Nikto sa neprizná, že niečo vie. Donútili nás nasadiť si masku a stať sa tajúplnými orientálcami. Museli sme zaplatiť vysokú cenu za toto poučenie. Ale toľko vám poviem. Za tie roky prichádzali aj hodnotní cudzí lekári, pravdiví ľudia, ktorí chceli poznať naše tajomstvo preto, aby mohli pomáhať a ktorí boli ochotní zložiť sľub zdržanlivosti. Brahma čaria. Tí získali zasvetenie a pracujú s nami. Svoje poznanie však tája, rovnako ako my. Až sa ľudstvo vyvinie natoľko, že bude väčšina lekárov ochotná vzdať sa svojich sexuálnych chúťok, aby mohli liečiť, v tom okamihu odhalia zasvetení ajurvedikovia svoje pravdy a svoje tajomstvá. Ale západní ľudia ešte využívajú každý svoj vynález na to, aby sa vzájomne poškodzovali. Čo by urobili, keby poznali tajomstvo kozmickej energie a ešte vyššej životnej energie? Pozrite sa, čo urobili s vynálezom dynamitu a lietadiel. Premenili ich na nové zbranie. Boli by to iba nové príležitosti. Ako sa vzájomne vyhubiť a zarobiť ešte viac. Vojna je obchod. A na čo je tento obchod? Na čo stále viacej peňazí? Na vystupňovanie žiadostí, na ponorenie sa ešte hlbšie do sexuálnych radostí a perverzít. Pýtate sa, prečo neprezradíme svoje tajomstvá? Cudzí lekári to vôbec nechcú. Keď počujú, že by museli obetovať svoje chúťky, už nemajú záujem. Vôbec neveria, že by mohli za takú nízku cenu získať tajomstvo celého života. Je oveľa jednoduchšie vysmiať sa orientálcom. Väčšina cudzincov si myslí, že uspokojenie pohľavných púdov je najväčším šťastím na Zemi. Ako chcú spoznať nesmiernu silu, ktorú vlastní zduchovneli človek, keď sa nikdy nepokúsia získať ju? Túto silu však nemožno získať ani peniazmi, ani mocou. Cenou je odriekanie. Ale človek, ktorý túto cenu zaplatil, neskôr zistí, že sa vôbec ničoho nezrieka. Pretože vymenil nesmrteľné za smrteľné. Nepominuteľné šťastie za pominuteľné. Nikto nemôže urobiť lepší obchod. Ale nediskutujme o tom. Tieto tajomstvá nemôžno pochopiť rozumom. Ducha nemožno chápať rozumom, možno ho iba zažiť. Duchom treba byť. Nechávame ľudí, aby pokračovali cestou rozumu. Dosiahli už mnoho a dosiahnu ešte viac. Ale posledné pravdy ostanú skryté pred človekom, ktorý nasleduje iba svoj rozum a nikdy nespozná blaženosť čistého bytia, ku ktorému vedie cesta odriekania. Cudzinci urobia z orientálneho jogína postavu pre humoristický časopis. Vary sa možno čudovať, že zasvetenci svoje tajomstvá nevydávajú, ale uťahujú sa a ostávajú pre západného človeka nedosiahnutelnými. Vám som povedal toľko preto, lebo vidím, že nechcete študovať naše vedy zo zvedavosti, ale z hlbokého duševného želania. Hľadáte pravdu, Hľadáte Boha. Sme ochotní takým ľuďom pomáhať. Dám vám radu. Ak chcete pokročiť rýchlejšie, ak chcete vniknúť hlbšie do ľudskej povahy a ľudského života, cvičte jogu. Vysvetlil mi, že orientálci objavili a zdokonalili za mnoho rokov rôzne metódy, ktorými človek môže dosiahnuť cieľ, čo v sebe nosí a pozná aj najmenej vedomý a nevedomý človek ako túžbu po šťastí. Naplnenie, spasenie, bláženosť. Alebo ako orientálci hovoria, nirvánu môže človek dosiahnuť už tu na zemi. Dvere sú otvorené pre každého, kto k ním nájde kľúč. Týmto kľúčom je joga. Ajurvedik ďalej vysvetľoval, že každá činnosť spojená s koncentráciou je už yoga. Pretože jediný spôsob, ako dosiahnuť veľký cieľ, je sústredenie. Yoga nás učí tisícročiami zdokonalené, vykryštalizované metódy, ako sa systematicky sústredovať a ako toto sústredenie systematicky stupňovať. Sú rôzne jogové cesty. Telesná, duševná a duchovná, koncentračné cvičenia. Týmito cvičeniami sa rozvíjajú najvyššie schopnosti človeka. Otvorí sa jeho duchovný zrak, jeho duchovný sluch, stane sa pánom nad sebou a tým nad tvorivými a osudovými silami. Človeku sa otvorí cesta k blaženosti. Možno to vyjadriť aj takto. Cesta k seba uskutočneniu, k Bohu, Najvyššia, ale najťažšia je rádža joga. Rádža znamená kráľ. Tuto cestu teda možno nazvať kráľovskou jogou. Je to najkračšia, ale kamenistá a príkra cesta, ktorú učí aj Kristus v Biblii. Ale s trpezlivosťou možno dosiahnuť cieľ. Náš priateľ znovu pokračoval. Ajurvedik mi ukázal základné jogistické cvičenia, ktoré som ukázal aj tebe. Neskôr mi dal pokyny, ako by som sa dostal k jednému z najväčších žijúcich jogínov. Šiel som za ním. Bol to vyše 80-ročný muž, ktorý nevyzeral ani na 40. Bol to Hatha Jogín. Tí poznajú všetky tajomstvá tela, môžu si po niekoľko storočí udržiavať telo v dokonalom zdravotnom stave. Indovia tvrdia, že ešte dnes žijú v horách jogíni, ktorí majú 700 a 800 rokov. Manžel sa začal smiať. Ale choď, 700 rokov, to by nebolo zlé, ale bohužiaľ si sa potom zo svojho sna zobudil však. Ach, vidíš, Odpovedal náš priateľ vážne: Si tiež pravý človek západu. Pretože si o niektorých veciach ešte nepočul, zďaleka to neznamená, že neexistujú. Orientálci vedia o tajomstvách človeka oveľa viac ako my na západe, ale naučili sa mlčať. Vedia dobre skrývať svoje tajomstvá. V Indii som sa dozvedel také veci, že som veľmi opatrný s posmechom. No, dobre, dobre, povedal manžel. Tiež verím, že musí byť možnosť žiť dlhšie, keď uvážim, že sa i tu na západe ľudský život predlžuje, aj keď sa snažíme skrátiť si ho nikotínom, alkoholom a nezdravým spôsobom života. Pred 50 alebo 60 rokmi bol priemerný ľudský vek 35 rokov, tým dnes je okolo 60. Možno rozmýšľať, kde sú hranice. Lekárska veda letí mílovými krokmi vpred. Kto vie, kam ešte dospejeme? No vidíš, tvoje skutočné presvedčenie nie je vôbec posmešné. Ale tu na západe sa neodvažujeme stáť za svojim názorom, pretože tu nie je dosť vznešené hovoriť o veciach, ktoré nepoznáme bez nadradeného posmechu. Vážim si múdrosť našich vedcov, ale tvária sa, ako by poznali všetky tajomstvá života, pričom nevedia nič o smrti. Orientálci odhalili tajomstvá života aj smrti, majú však proti výsmešnému postoju západu iba jedinú zbraň – mlčanie. Nečudo, tu je príklad. Jeden int mi ukázal figurku na zhášanie cigariet. Bol to malý budha v lotosovej pozícii, bežný tovar z bazáru. Povedal. Orientálec by nikdy nepoužil sošku Krista ako figurku na shášanie cigariet, pretože máme k božstvám iných náboženstiev hlbokú úctu. Vieme, že za rôznymi posvetnými symbolmi je rovnaký boh. A postavil figurku Budhu nežne na svoj domáci oltár. Bol som, ako západný človek, hlboko zahambený. Som skutočne zvedavý, kedy západ uzná, že nemôže orientálcov ustavične urážať takými nevkusmi, netaktnosťami a bezohľadnosťami. Pomyslí iba na rôzne filmy o oriente. Orientálci sa na ne tiež pozerajú a myslím, že na ne majú svoj názor. Ale mlčia. Opýtala som sa priateľa. Existujú knihy o joge? Najkrajšia a najposvetnejšia kniha Indov je Bhagavad Gita. Tam si môžeš prečítať najkrajší opis duchovnej cesty na seba uskutočnenie Raja Jogov. Odporúčal by som ti ju. Počula som dosť. Ešte v ten večer som sa chcela pustiť do čítania knižky, ktorú som si priniesla. Ľahla som si pohodlne do postele, vzala zabalenú knižku a otvorila ju. Prekvapená som zistila, že to nebola knižka, ktorú som si vybrala. Obrátila som ju a pozrela sa na zadnú stranu. Aké zvláštne! Preca som si prečítala názov a ešte teraz som si spomínala, že som si tú knižku vybrala. Že by som bola siahla vedľa. Zdalo sa, že to bolo tak. Ale keď som tú knižku už mala, tak som sa chcela na ňu aspoň pozrieť. Hneď ma zaujala. Zvonka sa podobala modernej knihe, asi bola nedávno nanovo zviazaná, ale vo vnútri bol veľmi starý rukopis. Papier bol už úplne hnedý, plný stôp po moliach. Čierny atrament aj písmo prezrádzali, že pochádza zo starých čias. Začala som čítať. Čím ďalej som čítala, tým väčšie bolo moje prekvapenie. Až som bola taká vzrušená, že som chvejúcimi sa rukami sotva mohla otočiť ďalšiu stranu. Rukopis hovoril o ráde, starom ako sama zem. Je to tajné, čisto duchovné spoločenstvo bez akéhokoľvek vonkajšieho viditeľného členstva. Stále príjma nováčikov, ktorí s ním prídu do kontaktu bez toho, aby o tom niečo vedeli. Toto prichádzanie do kontaktu nastane, keď človek dosiahne taký stupeň vývoja, že sa úplne vzdá svojej osobnosti a venuje svoj život v zmierneniu utrpenia druhých. Keď v nejakom človeku toto rozhodnutie dozrelo, vstúpi s ním člen tajného rádu do duchovného spojenia. Alebo lepšie povedané, človek, ktorý sa dostal tak ďaleko, že sa vzdá svojej osoby a dospeje k vesmírnej láske, dosiahol ten stupeň vývoja, keď sa sám od seba zaradí do vibrácií v prúdovom okruhu tohto duchovného bratstva. Počuje vo svojom vnútri hlas duchovného vodcu, ktorý ho najskôr varuje a upozorňuje na problémy, nebezpečenstva a dôsledky tohto rozhodnutia. Keď na svojom rozhodnutí stále trvá, potom ho rád, ktorý ľudstvu pomáha dostať sa z chaosu, príjme. Najskôr, bez toho, aby to vedel, na skúšobnú dobu. Táto skúšobná doba sa začína hneď tým, že nováčika nechajú sedem dlhých rokov celkom samého. Počas týchto siedmých rokov nenájde žiadne spojenie s rádom, aj keď ho hľadá. Ale rôzne skúšky, v ktorých musí obstáť, nasledujú jedna po druhej. Musí obstáť v siedmých skúškach z ľudských cností. Sú to zbavenie sa zmyselnosti, márnivosti, hnevlivosti, žiadostivosti, závisti, citlivosti a na druhej strane schopnosť odolávať vonkajším vplyvom. Keď v týchto skúškach obstál napriek opustenosti a trvá na svojom rozhodnutí, je zrelý na spoluprácu a príjmu ho definitívne. To sa dozvie zdanlivo náhodne ešte v ten deň od toho času dostáva dôkladné školenie a súčasne aj úlohy. Tie sú najskôr ľahké a ak ich splní, dostáva ťažšie. Niektorí nováčikovia pracujú skryto, iní musia predstúpiť pred verejnosť. Môže sa stať, že raz chodia ako žobráci, inokedy plnia svoju povinnosť ako veľmi bohatí ľudia. Niekedy možno pracujú ako asistenti u veľkých vynálezcov, Niekedy sú činní ako rečníci alebo spisovatelia. Niektorí majú veľkú svedskú moc. Iní sa môžu byť skromnými robotníkmi v dielni vo veľkej fabrike. Môže sa stať, že dvaja členovia rádu pracujú zdanlivo proti sebe. Nesmú sa však ničím prezradiť, že patria k sebe, že sú v spojení. Niekedy sú oslavovaní a majú najväčšiu popularitu, Inokedy žijú v najväčšej biede a musia znášať aj potupu a ponižovanie. Musia vykonávať všetky úlohy celkom neosobne, jednoducho ako služobníci veľkého diela. Pritom však musia niesť za každý svoj čin plnú zodpovednosť. Dostanú úlohy, ale musia sa rozhodnúť sami, zodpovedne. Čím vyššie postúpia, tým väčšia je ich zodpovednosť. Každý, kto odmieta niesť zodpovednosť za svoje činy a za svoju prácu a zvaluje ich na iného člena rádu, kto neuznáva svoju prácu za svoju vlastnú, osobne zvolenú, ale dáva svojim činom zdanie, ako keby konal na príkaz rádu alebo ako mediálny nástroj nejakého člena rádu. Ten je zradcom a stráca spojenie s rádom. Ale nedozvie sa o tom, že vypadol z bratstva a môže sa stať, že sa ešte roky považuje za spolupracovníka. Rád užíva takých ľudí na to, aby iných skúšal, či uznajú falošného proroka a nasledujú ho. Či už natoľko pokročili v samostatnom myslení a rozoznávacej schopnosti že skúmajú každé slovo, ktoré počujú a až potom ho príjmu. Tí, čo nasledujú falošných prorokov, sú jednoducho slepí. Nechávajú sa viesť slepým a obaja odpadnú od cesty. Za členov rádu sa príjmajú iba celkom samostatní, neovplyvniteľní ľudia. Títo ľudia činia dobro a nečinia zlo nie z poslušnosti, lebo za to očakávajú odmenu a chcú sa dostať do kráľovstva nebeského a nie zo zbabelosti, lebo sa boja trestu a nechcú sa dostať do pekla. Naopak, členovia rádu musia byť ľudia, ktorí vždy, v živote aj smrti, nasledujú výhradne svoje vlastné najhlbšie presvedčenie a podľa toho sa aj správajú pretože členovia počujú slovo rádu vo svojich srdciach ako svoje vlastné najhlbšie presvedčenie čítala som tieto riadky so stále väčším vzrušením zúčtovať s pozemskými radosťami ach tá noc, keď som v posteli tak zúfalo vzlíkala. Je možné zúčtovať so všetkým ešte viac? Chcieť zmierniť utrpenie druhých? Iba Boh vie, aký vážny bol vtedy v izbe môj slávnostný sľub, keď som rozmýšľala nad svojimi duševne chorými pacientmi, nad ich strašným utrpením, nad všeobecnými bolestiami všetkých obyvateľov zeme. Varovanie, ktoré som vtedy hlasno počula, a strašná opustenosť, zúfalý pocit osamotenosti počas dlhých rokov. Koľko rokov vlastne od tých čias uplynulo? Presne 7 rokov. Áno, presne 7 rokov. A dnes tá náhoda s knížkou. Náhoda? Nie. Bolo to posolstvo. Posolstvo. Bola som hlboko otrasená, ako vždy aj teraz. Som sa svojho rozumu pýtala, čo tomu hovorí, pretože som sa nikdy nevzdala kontroly rozumom. Ale čo mi mohol rozum teraz povedať? Veď som sama vedela najlepšie, že všetko je tak. Čo môže rozum urobiť? Ako jednoducho uznať a potvrdiť skutočnosť? aj najpochybovačnejší rozum musel zmolknúť pred súhrou toľkých náhod. Nie, nemohla som pochybovať. Bola som prijatá. Cítila som nevyslovný pocit šťastia a vďačnosti. Cítila som Božiu milosť, požehnanie, hlboký slávnostný pocit a hlbokú pokoru. A odtedy sa to nezmenilo.